Ponúkame na predaj štvorizbový radový rodinný dom v obci Malý Slavkov. Je tu krásny výhľad na Tatry a golfové ihrisko. V dispozícii sú 2 parkovacie miesta, tak sa na to poďme spolu pozrieť. Práve vstupujeme do domu a nachádzame sa v vstupnej chodbe. Odtiaľ je vstup priamo do technickej miestnosti, ktorá slúži zároveň ako WC a kúpeľňa. Práve sa nachádzame v priestrannej obývacej izbe, ktorá je s výstupom na terasu a poďme sa pozrieť do kuchyne. To je pekná kuchyňa, môžeme ísť ďalej. Poďme sa spolu pozrieť na poschodie, tam sú 3 spálne a kúpeľňa. Tu máme prvú spálňu, odtiaľ je krásny výhľad na Tatry a golfové ihrisko. Tu sa nachádza druhá spálňa so strešným oknom. A posledná tretia spálňa má balkón, takže vedeli tady piť kávu a posedieť. A kúpeľňa. Pre milovníkov golfu tu máme golfové ihrisko Royal Valley s výhľadom na Tatry. Domy sa predajú v štádiu holobytu a je možné dokončiť si ich podľa vlastných predstav.